Však pridaj mu, ne? Je taký si ako... Počkej, počkej, počkej. No, na šumku mi pridaj. Počkej, pridaj. Počkej, pridaj to drovka. Dobre. Ja ti ujdeš pod rytí. Ide, tu sú chladené brzové. Brzové brzy. Díky sama čo učí. To ty kokos. Dobre, stačí, bo uňali za chránsku. Čo je za vrúdi? Pozor, dieťi tam. Hodinky. Nie, čo to vyšli, čo je to vlopie. Odgumuj. No vyšli, bo nie dojde až dole hory. Pozor, pozor. Ďakujem.